I've been very long time. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Kamarát Joe? No a v tejto chvíli neviem, či to vidíte, ale dovolte, aby som vám predstavil. Tu je mladý muž, poď sem. Tvoje meno? Kristián. Kristián odkiaľ? Čečejoviec. Z Čečejoviec. Veľký podles pre Kristiána z Čečejoviec. Pretože vám predstavujem chlapca, ktorý tancoval úplne od začiatku. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Super, Kristián, ja ti gratulujem. Máš slávne meno. V tejto chvíli aj DVD výberovku slávnej kapely. Páči sa? Toto môžeš dať frajerke. Toto poskladáš vo voľnom čase. My ti to stopneme. A tu sú parádne brýle. To je prvý balík, prvý hrdina. A vy nezabúdajte, že máme tu ďalšie ceny. Vrcholom bude tatranský čaj. A vy ostatní sa môžete zapojiť. Medzi tým pripomínam, že Kristián dostane aj fotky so svojou frajerkou, rodinkou alebo neviem s kým. A dokonca na počkanie. Vážené milí, dovoľte, aby som vám predstavil, volá sa Lori! A pozrite, ako pekne sa dneska vyzdobila! Slečna z gulou! Tak oni sú dokonca dve. Pekne zladené.